Fotografoval som v mnohých kútoch Európy. Všade je niečo pekné, zaujímavé, vzrušujúce. Z každej cesty som priniesol množstvo vydarených záberov. No časom som zistil, že ozajstnú harmóniu pocitov a radosť z tvorby zažívam až doma, v horách. Len tu cítim pri fotení a filmovaní ozajstný pokoj v duši. A tak ciest za hranice ubúdalo, no za to som intenzívnejšie dral podrážky na horských cestičkách. V nízkych Tatrách som našiel množstvo zaujímavých ľudí, pre ktorých sa tieto hory stali skutočným domovom. A hoci sa na svoj domov pozerajú rôznymi očami, jedno majú spoločné – pevné puto s okolitou prírodou. Miroslav Saniga je zanietenec, ktorý má pri dome toľko vtáčich búdok, koľko na jednom mieste neuvidíte a zda nikde na celom svete. Poznám ho ako vášnivého ornitológa. A s prírodou ma spája každá bunka môjho tela. Každá bunka môjho tela, srdce, mozog, city, všetko, čo vlastne súvisí, pretože ja som na prírodu tak napojený, ako ja si málo kto. Ja som bez prírody stratený a potrebujem vitamíny, ktoré v prírode sú, podve vtáčieho spevu, podve blnkotu jarčekov, šumu lístia. Kto by mal vedieť o prírode a vzťahoch v nej viac ako krajinný ekológ? Ado Mezej ma naučil nielen na krajinu sa dívať, ale aj rozumieť. Som pracovníkom Národného parku Nízke Tatry, kde robím už viac ako 20 rokov a k tejto práci ma priviedol môj záujem o prírodu už vlastne od detských čias. V súčasnosti je už tých vyše 20 rokov práca aj mojím koničkom. Tí starí ľudia vedeli využívať prírodu pre svoje potreby, žili s ňou, brali si z nej, čo potrebovali, ale nikdy ju nedevastovali. A si myslím, že ten kladný postoj tých obyčajných ľudí v úvodzovkách formoval aj môj postoj k prírode. Podstatnú časť poľnohospodárskej výroby tvorila chov dobytka a oviec, salašníctvo. Bola to výroba žinčice sírov, z nich potom brindze, ktorá zasa sa konzervovala, znamenala obživu tohto druhu na celé zimné obdobie. K bačovaniu som sa dostal ako od chlapca. Otec mi robil na salaši, bavilo ma to, tak ovce mi prirastli k srdcu. A to ma baví furt. Vyučil som sa vo fabriky, fabrika ma nebavila. Odišiel som sem a tu mi je dobré. Bačovia Milan Aux a Palo Majerčík sa snáď pre svoju profesiu narodili. Vďaka ním som nadobudol pocit, že salašníctvo a chov oviec je skôr poslanie ako profesia.
Bodaj by bolo viac takýchto ľudí, aby táto odveká profesia nízkych Tatier nezanikla. Joj, hore na tej stráni, košiar malovaný, a hore na húre, bača dorúbaný, bača dorúbaný. Marcel Melicherčík je chatár. No nie chatár hociaký. Na kamennej chate, ktorá sa krčí pod chopkom, som často trávil dlhé chvíle čakaním na dobré počasie. Vedel som, že chcem pracovať istý čas na chatách, keď som skončil školu. No a prišla takáto možnosť začať na kamennej a najprv to bolo len na 3 mesiace, že to len tak skúsim. A je z toho 12 rokov. No si čo som začal robiť ako začínajúci študent na vysokej škole. A čo ma k tomu viedlo? Túžba vyskúšať si to, či to zvládnem. A potom sa mi z toho stalo celoživotné také krédo. Beriem to ako pocit vyrovnania sa, kľud. Telo trpí, ale duša je čistá pri vynáške. Lebo môj názor je, že 70% vynášky je v hlave a ani nie tak v tom fyzične. Čo sa týka nejakých spätostí s prírodou, tak to určite je stretnutie vlka, stretnutie s medveďom. Stretnutie s kamzikom je dosť časté, ale vždycky ma poteší. No a či si zvyknú na ľudí? Ja to vidím skôr tak, že vedia, že človek není ich predátor a že ich nijak neohrozuje. Človek to, že si ich fotí a pozerá, vedia, že to není pre nich nejaká hrozba. Sedel som pri okne a uchlipkával Marcelov bylinkový čaj. Nikde inde taký vynikajúci nedostanete. Marcel presne vie, kde ktorá bylina rastie a kedy je ju najlepšie zbierať a v akom pomere namiešať zmes. S každým dúškom Marcelovho čaju vstupuje do vás aj kus týchto hovor. Niektoré zákutia prírody objavíte iba s ľuďmi, ktorí v nich prežili nie jeden deň. Takýmto spoločníkom dohovor sa mi stal Michal Stromko. Ukázal mi nové zákutia nízkych Tatier, Liptova a Hore Hronia a utvrdil ma v tom, že v nízkych Tatrách je stále čo objavovať. Od hor som sa odlúčil v čase dospievania, kedy som spoznal ten mestský život a stratil som nejak tak na hodnotách. Pohltil ma konzumný svet a postupne času som začal lyžovať. Začal som viac poznávať tie hory, hlbšie do nich chodiť aj na miesta, kde civilizácia nepôsobila. Vtedy som sa tak začal
aj zamýšľať nad samým sebou a objavil som nové hodnoty, ktoré mi práve hory ukázali. Jeden pohľad je, keď sa na horu pozerám z dola a poviem si, že tam chcem ísť. A musím práve pre túto cestu vydať určité úsilie. A keď som už hore a pozriem sa na civilizáciu, tak je to niečo neskutočné, niečo pekné. A viem, že tam nemôžem zostať celý deň, celý týždeň, celý rok. A keď idem dolu, tak je aj trochu smutno za tým miestom. Mám to v pamäti. Uchováva sa to asi navždy. Každá túra má svoje čaro, každá prechádzka, každý pocit, ktorý mám na hrebení, je určitým spôsobom najsilnejší. Najviac sa mi páči osada Magurka, je to pod úbočím Chabenca a páčila sa mi tá osamelosť, tá oddelenosť od mesta hlboko v doline, kde sú malé domčeky, pár ľudí a veľké ticho.